Na budove základnej školy na ulici Milana Rastislava Štefánika bola 15. decembra slávnostne odhalená pamätná tabuľa. Malá slávnosť začala príhovormi. Táto škola, kde pred niekoľkými rokmi ešte tu bola hlinená cesta, má svoju symboliku. Veľa starších občanov ju absolvovalo, má krásne spomienky, krásnu históriu. Dovolím si povedať aj ja, že ja som bol žiakom tejto školy. Takže páni poslanci Trnavského samosprávneho kraja, vítajte na tomto stretnutí. Dámy a páni čestní hostia, prajem všetkým vám v tejto krásnej budove, aby boli naďalej len dobré skutky, aby vedenie školy malo stovky dobrých žiakov a títo, aby v budúcnosti spomínali na to, že najkrajšie chvíle, už aj keď nie v mešťanskej škole, absolvovali v tejto škole. Na slávnosti sa zúčastnil primátor mesta dr. Ján Dlhopolček, poslanci vyššieho územného celku inžinier Milan Domaracký i Peter Dvoran, zástupcovia mestského úradu a pozvaní hostia. Kto inicioval vyhotovenie tejto tabule? No, pôvodná myšlienka bola už dávnejšie v našom občianskom združení Ex Libris ad personam, lebo vyhľadávame výrazné osobnosti, vyhľadávame významné budovy Hlohovca, také, ktoré by súčasným občanom Hlohovca ukázali, aký Hlohovec bol, akú mal históriu, aké osobnosti sa tu v minulosti narodili. Utekáme na zlatom koči spomienok, aby sme vzdiali padali, odovzdaní osudu sťa pramienok, keď už odovzdal všetku vlahu a pohojdali by na vlnách. V roku 1877 sa začalo s výučbou, a to konkrétne v dnešnej ulici SMP a Radlínskeho ulici v budove súčasnej Sokolovne. A medzi tým obecné zastupiteľstvo si schválilo, že teda pozemky Mestského domu, na ktorých táto škola neskôr bola postavená, že teda poslúžia účelu pre výstavbu novej školy. No a tak sa stalo teda v spomínanom roku 1882. Škola mala pomerne vysoký kredit, bola veľmi známa a prezentovala sa výbornými teda akadémiami. Hovoria o tom aj písomné dokumenty, aj výročné správy samotnej školy. A to až do roku 1919, kedy v podstate Mešťanka ako vo výučbe maďarského jazyka skončila a začalo sa teda s vyučovaním v slovenskom a českom jazyku. Mešťanská škola v Hlohovci bola zriadená za podpory stoličného škôldozorcu Gustáva Libertényho v roku 1877. Od roku 1936 sa tu nachádzalo Mestské československé reálne gymnázium a od roku 1953 v budove sídlila prvá základná škola, dnes základná škola na ulici Milana Rastislava Štefánika. Aký teda prináša odkaz táto pamätná tabuľa pre obyvateľov tohto mesta? V prvom rade, tak ako školy majú význam, i keď v tých začiatkoch to bolo veľmi rozporuplné vzhľadom k tomu, že to bolo Rakúsko-Uhorsko a pomaďarčovanie obyvateľstva z nevolou prijímalo obyvateľstvo, ktoré tu bolo slovenskej národnosti. Ale dá sa povedať, že každá doba prináša okrem negatívnych vecí i veľa pozitívnych. A to pozitívum hlavne bolo v tom, že bola to jedna z prvých mešťanských škôl, lebo vieme, že základné školské vzdelanie bolo po 5. triedu a už v tom období mešťanská škola zastupovala súčasné stredné školy. Takže absolvent mešťanskej školy už bol v tom období ako veľmi vysoko vzdelaný, postavený človek, ktorý zastávali tí stredné funkcie aj v štátnej správe, aj v tom spoločenskom živote. Čo teda má znamenať táto pamätná tabuľa pre občanov nášho mesta? V prvom rade by sme si mali uvedomiť, že v tom období toho záveru 19. storočia bola Rakúsko-uhorská monarchia na výraznom zostupe. Hlohovec ako taký bol sídlom okresného súdu, nachádzalo sa to veľmi veľa správnych inštitúcií, niektoré dokonca boli z Nitry presídlené priamo do Hlohovca.
A tu je vidieť, že ten Hlohovec naozaj v tom období napredoval a bolo to vidieť aj v demografii. Keď ešte v roku 1881 mal Hlohovec 6400 obyvateľov, tak už v roku 1919 to bolo vyše 8000 obyvateľov. Tak tam je vidieť naozaj ten ekonomický náraz, aj v demografii sa to prejavuje a samozrejme táto vzdelanostná úroveň sa musela prejaviť potom aj v samotnom tej vzdelanostnej úrovni obyvateľstva, lebo z tejto školy vyšlo veľmi veľa významných teda rodákov. Myslím si, že ten odkaz je pre všetkých tých, ktorí už teraz chodia, ktorí budú chodiť do tejto školy, aby pokračovali v tejto tradícii, aby získali čo najviac vedomostí, aby sa zapájali do toho verejno-spoločenského života na všetkých úsekoch a aby rozvíjali Hlohovec a dobré meno Hlohovca ďalej.